No, ale nie, môj sused mojej mami mal jalovičku, ktorú vypúšťal vždy medzi ostatné kravy na pašu a tam sa pasla, vždycky po pasení sa vrátila domov. A on taký prekvapený jedného dňa hovorí, že nie, Mara, toto nie je možné, veď tá jalovica je breza a medzi tými kravami, čo chodia na pašu, preca nie je ani jeden bík. Ako sa toto vôbec mohlo stať? A ona povedala, že akože, a pastier, veď všetky dievky na dedine ho ani ináč nevolajú. Niektoré veci sa nedajú vysvetliť, zkrátka. Jaj, Bože môj.